Ahojte všetci, dneska to máme Hard Part 2. Skončila som kde? Asi u tých písiek. Potom tu mám takéto maličké plátno, kde sú dve, asi to majú dve takéto stojanky. Som si hneď zobrala do košíka. Potom máme takto veľa pasiek, sú tam 7. Potom tu mám takúto bombičku do kúpenia. Toto mám tieto spodky. Spoločky. Tu mám. To som otvárala. To som vám hneď na začiatku videa prvé diely ukazovala. Tieto labela. Všetci ich majú. Všetky youtuberi ich majú. Všetky, čo idú od dole, čo majú všetky, ale ja kúkam takú jednu a ona to má. Keď mala ho, tak ideme, ideme to tak. Bude to dobré. Wow. Tuto mám toto, mňa to zajímalo. Ja som to ešte nemala, ani neviem, čo to je. Ale chcem vidieť, že čo to je. Jak to vidí, bude asi pár 4. Potom máme toto, ktoré sú takto. Čo? Potom tu máme 3. Teda 2. Bela, ne teraz. Hej. Bloku duma. Malovačka. Áno, malovatka. To je asi tak. No, to je dobré. Dobre to je. Hej. Nemôžeš. Vieš čo? Zober si tento. Nezjedz ho. Tieto rukavice. Bude pár, ktorý nebude. OK. To vám neukážem, čo to je. Áno. Ste zvedaví, čo to bude? Uvidíme v pár 3. Videli ste?